Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Ďakujem, či Jacko, no a ja tak neviem, že to máte. Som to teda už parádovi ukázali. A z toho by sa dalo aj ako... Ďakujem, to je tá veľká veľká, čo som ti spomenul. Ďakujem, Danko. Už som sa nepomínal, Danko. Dlhoročnú spoluprácu. Nie, vieš, čo tu mám napísané? Kvasový 60. Ďakujem. Marko, ja by som ti menej celej tejto partie a ty si hlavná príčina toho, že tá partia tu vôbec vznikla, ale ty si dovtedy do mňa rýchval, že nejakú taký nereformovali. Bohužiaľ, ja som taký vypavý, vieš? Aby si bol zdravý, mal vidieť ten entuziazmus, vydržal, mohol dlho, neviem ako dlho vydrží, ale aby to vydržal dlho. No a na pamiatku sme ti venovali, sme chceli teda venovať tento pamätný dres, ktorý ti bude pripomínať ešte dlhé roky, že si takúto partiu vôbec dal dohromady. No to je krásne teda. Ste ma dojali, ale... Pochopilsko. Ďakujem. Ešte raz, všetko dobré, hodne zdravie. Ďakujem. Jaj, satkajte si. Som rád, chalani, že ste sa takto... Neviem, ja normálne som dojatý slova. Neviem, čo by som vám takého vlastného povedal. My sa už sa bude. Ale teda, nech vám aspoň... Nezdržuj. Drží na zdravie, aby som bol rád, aby ste si nejaké tie spomienky na mňa zachovali. A je mi ľúto, keď som niekoho nekopnú, tak ho do zapečne. Aby teda mal nejakú pamiatku na mňa, no aby vám to vydržalo najmenej tak ako mne. A skúste sa to prekonať. Ja som slúbil síce, že teda budem len do 60, aj kurva to taký spôsob, reku preboha, však takúto krásnu a úžasnú partiu ja nemôžem nechať tak ako spasne. Závo do mojej 60 bude. Do našej još. Áno, ja som ťa budú nekopnúť. Som rád, že ma v tom aj moja mamina podporuje, lebo nevidí a není také úžasnej babi, ako som si našiel, to som jedine, ako som vám hovoril. Malo kedy som rozmýšľal, ale tedy som rozmýšľal, aby podala, aby ma to podporuje. Páni, budete si. Neviem, ako sa podelíte. No, my sa podelíme, že nemaj strach. Nemaj strach, ako 60 to ešte treba sloviť. Skúste, ak nedali, alebo pre mňa pohľadne sa to... Zavyšujeme mu. Musím dať jeden dres, tomu dresu. Do toho mi daj. Ja som si nalial 4. Ja som si nalial 4. Ja vidím, že Na predík si naložte, čo môžete. Tu je ešte aj titulka huby a to, čo má rád. máme toho veľkého. Toho veľkého si mal. Máme všetci vyslúčiť. Každé dvoň. Hľadali by som tam. Živio, do kaleta,
Musí si poďuka s vami. To si nechce, prepáč. A kurník, ja som zaujímal. Nemáš. Nemám 3 a už je to. Prepáč. Na zdravíčko. No ste ma dojali. Neviem, malo kedy som plakal, ale teraz ma to nutí. Je mi ľúto, že som není mladší. Aby som vás ešte vynáhľal. Snažíme ťa dobehnúť. Ale nedarí sa. Naložte si na chlebík to obdebe. Ja som po 50 som si povedal, ja už jebem na to, už si to ide odrátavať smerom dole. A nefunguje to. Nefunguje to, pravda. Stále som pomalší a pomalší. No aj to som chcel povedať, že... Po 55 už... Ešte aby som vás povedal, viete, ako sa hovorí. No potom príde, vieš, to natrenuješ čosi a ono to príde. Mladí a vrtky. Mamka to nalej. To. Neviem, čo si. Daj mu dopraviť. Ja ešte nechcem, počkáme na vstup, ja potom bežať. Musí byť pri zmysle. Daj mi aj vody. Tak som vám povedal, že musí byť. Máš na 2 razy, nemusíš 2 razy. Daj si Bojan. Ty si pamätáš, ako som začínal. Ja už tak malom to bola klasa. Ja väčšinou čuvajko. Ale takto sa to To by bolo. To by sa museli aj taký vážny, že čo to tam dáva na to, vieš, to VAVčku, keď som to bol objednal, vieš. A to není dobre, tak to nezávislú. Ďakujem ti za to, že si nájdem veci. Ako sa ste? Rád stojíš, pravda?